Nazdar ľudia! Tak ja idem makať. Na zdravie, odnesol som Dada. Odnesol som Dada. Dneska vyspatý, povedal, že teší sa do škôlky. Takže paráda. No a ja idem makať. Dneska máme na programe hrudník a biceps. Áno. Hrudník a biceps. A dneska by som chcel povedať vlastne ľuďom, alebo vám ľuďom, ako znášam hejterov, ktorí hejtujú a dám nejaké otázky alebo komentáre, ktoré proste hovoria: Jaro, cvičíš 20 rokov a furt si malinký. To je prvý komentár. Tak. Ľudia, ktorí proste nikdy necvičili naturálne, tak nevedia vôbec, o čo ide. Za prvé. Malinký musím byť, lebo mám 1,67 m, takže nebudem mať 100 kg vo svaloch. To asi ťažko. Proste pri takej výške ja som už mal 95 kg, sami uvidíte, keď bude projekt za obezitou, že budem mať 90-95 kg a budem tlustý, nebudem veľký. A to aj keby, že držím stravu proste, a to je jedno, už som to skúšal veľa razy. Takže za mňa tak. No ešte idem vybrať za boxu mojej žene dačo. Ďalej komentár typu, že Jaro, dvíhaš malé váhy, alebo takto. Tak. Malé váhy dvíham na to. Nič, že dvíham na to. Pre mňa sú to váhy ako pre niekoho, kto príklad robí s 200 kg 6 až 10 opakovaní, hej. Je to moje maximum, idem do zlyhania, to je základ a hold, proste nedvíham 200 kg. Ani 300 na mŕtvolu, alebo neviem čo. Proste dvíham ideálne váhy ku mne, hej. Tak ako ma Pán Boh proste mi dal takú silu, tak s takou musíš pracovať, aj s takou postavou, hej. Ďalej, Jaro, na čo to robíš, prečo sa nenáješ a tak ďalej. Tak, toto by som chcel rozviesť, lebo proste robím to na to hlavne, aby som bol zdravý, lebo čím viacej procenta tuku v tele, tým horší zdravotný stav za mňa a horšie hormóny hlavne. Za druhé, robím to preto, aby som bol zdravší, aby som tu bol čo najdlhšie. Za tretie, robím to preto, aby som mal svalovú hmotu nejakú, že keď budem starší, tak mi nebude môcť nikto pomáhať z postele, ale postavím sa sám. A za tretie, robím to preto, lebo ma to baví, lebo to milujem a tak ďalej. Lebo proste rodič ako športovec podľa mňa je jeden z najlepších vzorov, aký môžeš byť pre svoje deti. Hej? Takže tak. Ďalej, ako znášam hejt. Hej, do začiatku som si z toho robil veľkú hlavu a tak ďalej. Teraz vôbec. Teraz proste je mi to úplne jedno. A nerobím si to vôbec nič. Proste tí hejteri, vždycky keď začínam formu, tak furt hejtujú, ale potom postupom čase už nikto nepíše nejaký komentár, lebo je forma a už vyzerám dobre, takže už nikto nepíše nejaké komentáre. Ďalej tí hejteri sú to ľudia, ktorí proste nikdy nič nedokázali, sedia doma za počítačom a nič ti nedajú. A je to škoda, že takíto hejteri, keď hejtujú normálnych ľudí, ktorí niečo predávajú na sociálnej siete ohľadom fitness alebo niečo, a potom tí ľudia to vzdajú. Len kvôli tomu, lebo taký hejter ťa komentoval. Čo ma mrzí, lebo tí ľudia mohli dať čo predať tým ostatným ľuďom, ale nedajú to skrz tých hejterov a zlyhajú. Takže toto je veľký problém za mňa. A toto ma mrzí. Ja som ten človek, ktorý hejteri mi nič nerobia. Ešte keď tak napíšu komentár, tak odporúča to video viacej. Ten TikTok, alebo Instagram, alebo YouTube. Takže ešte ďakujem hejterom. Díky moc. A za tretie, keď
vytvára sociálne siete a čím viacej má sledovanosť, tak tým viacej máš aj hejt, lebo ťa je viacej vidieť. Hej? To je automatika, takže s tým som počítal. A inak ako, vôbec mi to nevadí, nejakí hejtéri. Takedy som z toho robil hlavu, ale takedy nie. Buď mi robia sledovanosť hejtéri, za druhé, v reále chodím po Československu často a veľa ľudí príde za mňou: Čaviaro, dobrá tvorba, motivoval som sa, alebo podať fotku a tak ďalej. Nikdy som sa nestretol s hejterom, že by prišiel a povedal: Jaro, ty si debil, robíš čo na hovno, ser na to. To som nikdy sa nestretol s takým človekom ešte, nikdy. Milión ľudí som sa stretol, čo vraveli, že dobrá tvorba, super a tak ďalej, ale s hejtom osobne som sa nikdy nestretol, takže to znamená len jedno, že proste sú to ľudia, ktorí sú frajeri len za klávesnicami a nikdy v živote nič nedokázali a len závidia. To je celé. Takže pekný deň, ľudia. Toť hejterom. Držte sa, majte sa, ja si idem odmakať a čaute zajtra. Ahoj.